Ahojte milí čitatelia, tak minulý týždeň prebehla súťaž denníku plus jeden deň. Mohli ste nájsť v novinách 5 kupónov, ktoré ste poslali k nám do redakcie. Hrali sme s cestovnou kanceláriou Travelstar o 3 zájazdy na futbalové zápasy do zahraničia. Tretia cena bol zájazd do Berlína na zápas Hertha Berlin Borussia Dortmund. Druhá cena do Neapola na Neapol AC Milano. A prvá cena bola zájazd na majstrovstvo Európy vo futbale na zápas Slovensko-Rusko, ktorý sa odohrá v Lille. Ceny prišla vyžrebovať zástupkyňa šéfredaktorky denníka plus jeden deň a zároveň vedúca športu Monika Jurigová. Ahojte, tak poďme na to. Toto je tretia cena, asi to aj rozoberieme, či to všetko sedí. Jaroslav Píroš, ale kupóny takto, 1, 2, 3, 4, 5. A tretia cena teda ide Jaroslavi Pírošovi do Babindola. Druhá cena, to je zájazd do Neapola, kupóny sedia. Babiš Vincent zo Žiliny. No a na šampionát sa môže tešiť Tibor Holan z Bratislavy. Heslo Euro, všetko sedí. Takže do Berlína na zápas Hertha Borussia Dortmund pôjde Jaroslav Piroš z Babindola. Na zápas Neapol AC Milano pôjde Vincent Babiš zo Žiliny. Z Lisice, okres Žilina, pardon. A prvú cenu zájazd na Slovensko, Rusko, na majstrovstvo Európy vo futbale vo Francúzsku pán Tibor Holan z Bratislavy.